ak miluješ Enemies to Lovers, tieto knihy sú pre teba. Ak tvoj obľúbený moment knihy je, keď sa dvaja ľudia hádajú, ale všetci okolo vidia, že sa navzájom sebe páčia, tak tieto knihy sú práve pre teba. By the way, nezabudnite dať follow na tieto platformy, like, share, komentár. Ak neviete, čo napísať, tak iba odpovedzte na popisok. Mne to nesmierne pomôže a ja vám ďakujem, že pozeráte moje videjka. Tak môžeme ísť ďalej. Prvá je Better Than the Movie od Lynn Painter. Dievča je posadnuté romantickými filmami a má otravného suseda, ktorý ju nevie prestať provokovať. Prv hovorí, on je strašný, ale opäť strán neskôr hovorí, ok, ale je cute. Druhá je Powerless od Lynn Roberts. Fantasy svet, kde obyčajní ľudia nemajú miesto. Hlavná postava skrýva veľmi silné tajomstvo. A princ, ktorý by ju mal nenávidieť, začína byť až moc interested. A ten tension extrémny. Ďalšia je Twisted Hate od A.V. Hung. Títo dvaja sa doslova nevedia vystáť. Každý jeden ich rozhovor znie ako začiatok vojny. Ale nakoniec sa ich vojna zmení na niečo úplne iné. A presne preto je to také addictive. Posledná je Cruel Prince od Holly Black. Ak chceš Enemies to Lovers, kde sa fakt snažia navzájom sa psychicky zničiť, this is the book. Intrigy, manipulácia, chaotická romantika. A Carden je walking red flag. Ale Jude a BookTok ho miluje. Enemies to Lovers je vlastne len nenávidím ho a potom o 300 strán ja som ním doslova posadnutá. Ale úprimne, nikdy nás to neomrzí. A práve preto